Myslel som si, že hyenizmus už nie je v mode. Prepáčte mi za toto piatkové vyrušenie, ale jednoducho mi nedá nereagovať. Vrútky. Neskutočne tragická udalosť. Trpia pozostalí, deti, trpeli obete. A fašista Mazurek sa na tom priživuje. On si na tom normálne stavia PR. Čo si to dovoľujete? Šírite rasizmus, vytvárate nenávisť tým, že konšpirujete, šírite klamstvá a hoaxy. Bol vrah vo vrútkach Róm? No nebol. Ale aj keby bol, tak to takisto odsudzujem. Odsudzujem to, či to bol Maliar, Róm, stavbar, Maďar, Slovák či inžinier. Hocikto. Tu nejde o skupinovú pomstu. Tu ide o zlyhanie jednotlivca. Tak prosím, nevytvárajte medzi ľuďmi nenávisť. Ak to pozeráte, pán kolega, verím, že si to uvedomíte, koľko zlá páchate. Ja dúfam, že tomu budú rozumieť normálni ľudia. Je vo verejnom záujme a verím, že ten status stiahnete a ospravedlnite sa všetkým Rómom, pán kolega. Ak nie, budeme musieť podniknúť ďalšie kroky. Ja osobne podávam trestné oznámenie za burcovanie, podnecovanie k násiliu a šíreniu poplašnej správy.